Roky chodím okolo takej police, kde boli tie modely. A ja síce som urobila knihu spolu s Ľubou Belohradskou a Zuzou Chmelovou a pani Šramovou, ako Erninu monografiu pred 10 rokmi. Ale odtedy vlastne chodím okolo tej police a hovorím si, že sme to neurobili dobre, lebo že ešte tam neboli realizácie. Takže som mala taký dlh urobiť výstavu o realizáciách v verejnom priestore. To sochárstvo na Slovensku bolo tak viac menej takou mužskou doménou a tých žen tam bolo naozaj málo. Takže pre mňa to bolo tiež zaujímavé pozorovať tú autorku, ženu, ktorá vlastne bola v tom mužskom prostredí, ale našla si svoj úplne sebavedomý priestor a spôsob. Najprv tam bolo také ako strašilo stále, no ono je žena a tu máme spustu sochárov a tým musíme dať robotu a tak ďalej. Na začiatku jej tvorby ju naozaj oslovovali skôr na také akože dizajníky do obchodných prevádzok alebo do reštaurácií, aby tam vytvorila, neviem, nejaké logo alebo na ulicu nejaký štít alebo nejakú drobnú vec do interiéru. Ale aj tam vedela byť veľmi akurátna a tie práce sú naozaj veľmi krásne a je škoda, že už neexistujú. Až neskôr prišli architekti na to, že ona je skutočne schopná plniť aj veľké zákazky a veľké úlohy. Takže je to kompromis toho, čo ona mohla a čo vlastne jej bolo umožnené. A tým, že ona nekurizovala nejakým politickým reprezentáciám alebo nebola typom, ktorý by niekde na plenárkach vyskakoval a tam si vynúcoval nejaké právo na pozornosť, tak to išlo skôr v ústraní a potichu, ale tie výsledky boli úžasné. To je smutočná sieň v šali a toto je v takom nejakom bočnom, nejakom smutočnom salóne, to nazvem. A v tom hlavnej obradnej sieni je taká viac vertikálna, taká štíhla. Toto je vlastne model tej, ktorú tu nevidíme, tej vertikálnej, vysokej. To má asi 4,5-5 metrov. Erna Masarovičová nikdy nejak širokospektrálne nereagovala na tie politicky vypísané výzvy alebo nejaké súťaže. Pre ňu zásobnicou tvorivých počinov bol vlastný mikrovesmír, jej vlastné prežívanie, jej zážitky z mladosti a reakcie na všeľudské situácie. Venovala sa fakt takým tým témam, ako je kolobeh života. O prírode, bola strašne milovala prírodu a zvieratá a vedela naozaj tie zvieratá krásne stvárniť. Moja mama sa narodila v Betliari a starý otec pracoval ako správca Andrašieho kaštieľa. Takže sa inšpirovala všetkými tými knižnicou, knihami, vycpanými zvieratami a vlastne tam on Grovie nechal možnosť, aby tam škicovala, tak to videla tie veci. Takže tam, a potom ju poslal do Budapešti na strednú školu módneho dizajnu. A tam sa naučila robiť strihy. A tie konštrukcie strihov strašne pekne adaptovala vlastne do svojej voľnej tvorby. Ona vlastne tie sochy potom komponovala ako zo strihov. Ona, ako keby ste si na figurine urobil šaty, tak ona si vlastne urobila nejaký model sochy zo sadry a potom z toho snímala tie strihy. A už potom nepotrebovala to vnútro tej sochy, takže vlastne riešila len ten obvod tým železom. A zároveň bola strašne zaujímavá, zručná aj v tej mechanike, lebo tie diela neboli statické, ale snažila sa im dávať vlastne aj v tých menších aj väčších formátoch nejakú ako keby mechanickú fintu, ktorá z nich zase robila nový ako keby typ objektu. A tuto je ukážka z jej medaily, kde už úplne vidno vlastne ako tú mechaniku v tom, že sa snažila to vrstvenie úplne prepracované. Tuto je tiež verzia sochy Ochrana života, ktorá je pred Ružinovskou poliklinikou. Čiže tuto je to taká geometrická, ale nakoniec realizoval sa tento, kde je ten kameň spojený s hydronáliom, tam je taký zárodok ľudský ako keby v ňom. Ju zaujímala matéria ako taká, nie len sochárske materiály, ale aj matéria všedných predmetov, ktoré ju obklopovali. A
jej iniciatíva bola taká, že ona aj hotové predmety, ktoré si treba skúpila v obchode, ešte dodatočne dotvárala, vstupovala do tej ich fyzickej existencie a neskutočne tvorivým a niekedy veľmi vtipným spôsobom si tie veci akoby prispôsobovala na svoj obraz. Ľubica Husta to aj pomenovala, že bola taká širokospektrálna, že to nebolo, že robila len sochy, ale čo ja viem, šaty, keď otec si kúpil košelu a nepačila sa mu, tak si ju prerobila na košelu pre seba. Bola úplne iná situácia, než je dneska. Dneska sú obchody preplnenými vecami a vy si povedzme nájdete to, čo je vám najbližšie. Vtedy to tak nebolo. Občas sa niečo objavilo, ale povedzme sa vám to nepačilo úplne, tak ona si prerobila tie topánky alebo tašku, alebo proste všetko ešte nejak dotvorila. Všetko. Ja by som povedala, že to je ten vklad toho génia do toho konkrétneho nositeľa. Jednoducho je disponovaný, je talentovaný. Aj hudobník môže vyrásť, ja neviem, niekde na pustatine a nemusí mať kontext širší. Jednoducho je to ten zázrak prírody, že sú tu jedinci medzi nami, ktorí sú špeciálne obdarení a ktorí dokážu tvoriť. Predtým, než som ja vklzla do tej výstavy, tak som ju poznala hlavne ako teda autorku šperkov, a vďaka môjmu zájmu o architektúru som ju poznala aj ako autorku, alebo teda spoluautorku veľmi zaujímavého domu, vlastného domu, ktorý postavili v 60. rokoch tuto blízko Horského parku. V 63. myslím, začali stavať dom. Najprv postavili ateliér, aby mohli dokončiť dom. Dom stávali dvaja robotníci, a to, že mali miešačku, už bol taký ako bonus. Ahoj. Ahoj. Poď ďalej. Čo robím? Upratujem. No, máš to tu upratané. Rozhodli sme sa vlastne sprítomniť ho do istej miery aj na výstave. Tuto máme jeho vlastne vstupný relief, ktorom je ten rok 1967, kedy ten dom bol dokončený. A vlastne Erna Masarovič, ako som hovorila, že bola taká univerzálna autorka, tak si vytvorila aj vlastný nábytok pre dom. Sa mi zdá, že strašne moderne rozmýšľali tvoji rodičia, že tak samozrejme extrémne. akože... Hlavne mama bola taká, on dokázala všetko spracovať, čo okolo seba mala do podoby, akú si ona predstavovala, aby to malo mať. Toto je severná fasáda a tuto je južná. Taká excentrická, je vlastne vyosená, že síce je to tehlová stavba, ale potom z toho betónu urobili tieto preklady, ktoré sú také veľmi sebavedomé, dynamické na tie 60. roky u nás. Mne sa strašne páči aj táto nejaká podlahová štruktúra, ktorá je tu z tých drevených segmentov. A viacúrovňový priestor, ktorý tu vlastne navrhli. A tu sa tak pekne otvára v spoločenskej časti domu. No a samozrejme ten kuchynský kút, ktorý bol veľmi inovatívne spojený s obytným priestorom. Ona ako žena, ktorá zároveň má tam ateliér a varí, tak ona nechcela byť nejak izolovaná od rodiny, že chcela mať ten pocit spoločného priestoru. To jej pripadalo, že byť zavretá v miestnosti a variť pre niekoho, koho ani nevidíte. A tam vlastne v podstate jeden z prvých, ako na Slovensku, tam vidíme prepojený ten obývací priestor s tou kuchynskou časťou. Moji rodičia si to vlastne postavili podľa svojich predstav asi ako chcú fungovať v tom priestore. Toto kedy robili vlastne tento pult vlastne? No to si urobili hneď. Pravdepodobne. Že odkedy si ty, tak si to pamätáš, že to Odkedy nikdy to nebolo inak. Skoro všetko sú tam atypy, ktoré si spolu vytvorili. Napríklad on vytvoril okenné rámy
vyzváral proste všetky tie okenné rámy, ktoré sú tam doteraz. On mal zrejme veľmi blízko tiež ku vytvarnej nejakej sebarealizácii, ale mal nariadené alebo povolené štúdium strojného inžinierstva a tam sa vypracoval na patričného odborníka. Čiže to bol človek, ktorý jednak vedel exaktne teda pracovať s aparatúrami, ale zároveň bol znalcom technológií obrábania kovov. To je samozrejme ich práca, že to spolu vytvárali a vyzvárali v svojom ateliéri. A všetky tie detaily kovové sú tam napríklad schodiska, radiátory si vyzváral. Čož bola taká zaujímavá kombinácia, lebo Erna zase bola taká tá spontánna, haptická, emocionálna a sa snažila do tých svojich diel dostávať vlastne tú emóciu. A on je, ale zároveň strašne pomáhal pri tých technológiách. No a pri tom dome sa strašne spojili ako dvojica. Keď sa potom vybudoval tento ateliér tu a v 67 s domom, tak tu už rozmýšľal technologicky veľkorysejšie a tu zariadil aj žeriarovú dráhu v ateliéri. To znamená, že aj ťažšie kusy oceľového materiálu bolo možné veľmi ľahučko preskupovať po ateliéri. Vlastne aj mama to zvládla, nie? Potom No samozrejme to je ako... To aj keby ty si chcela niečo robiť, tak ti to pomôže. Akúkoľvek vec presunúť na stôl. Počkaj, takto. No len... Aj pre ženy to je. Áno, je to lahunké. No a tu sa tak akože búchalo tu stále. Áno. Ej. Takýto zvuk. Najprv do vyhne, potom týmito kliešťami podala sem a teraz ideš. No. A robilo to taký zvuk, vôňu, pretože železo, keď sa reže, tak má takú špecifickú vôňu. Ale toto, vieš, to úplne jak taký sakrálny. Tým je vidieť na bránku, že kto ide. A tiež je to tak pekne vyosané. A tuto na tejto stene sú vlastne použité pôvodné ako návrhy. Keď sa rozkreslovala tá socha v jednak jednej, tak a potom si to mama natapetovala na vchod do ateliéru. Nebolo dosť jasné, že to, čo vlastne reprezentujú moji rodičia, je ako cenné. O tom som ja nemala nikdy pochybnosti. To skôr nejakí kritici mali pochybnosti, ale ja nie. Som si myslela, že takáto výstava by mala byť. Táto výstava vlastne pojednáva viac menej o tej architektúre a o verejnom priestore, ale pridali sme pár vecí, aby bolo vidieť, že to malo ešte ďalšiu šírku.